Ahojte priatelia, vítajte v prvom dieli nášho a vášho hodnotenia traktorov. Poďme sa spolu pozrieť na vaše kúsky. A aj štvrtú sériu začíname pekne z hurta. Jan nám posiela svoju plechovú kavalériu, konkrétne Zetor 6911 s motorom zo 67 a legendárny Fortschritt E514. 10 z 10. A máme tu ďalšiu chuťovečku. Rastio nám posiela svoj Antonio Carraro TTR 9400 s 5900 motohodinami z roku 2006. 10 z 10. A máme tu traktor z kategórie ako nový. Matej nám posiela svoj Zetor 25. Nádherný kúsok. 10 z 10. Miroslav obhospodáruje svoju 30 hektárov farmu na tomto Case IH Farmal 85A a Steyr 4120 Multi. 10 z 10. Michal jazdí na tomto nádhernom New Hollande T7 270. 10 z 10. Ferenc nám posiela svoju srdcovku, je po generálnej oprave a jedná sa o Zetor 25K. Nádherný kúsok. 10 z 10. Matej jazdí na tomto nádhernom McCormicku XTX 215. 10 z 10. Zo zvozu balíkov nám posiela svoj Zetor Proxima Plus 8541 Adrián. Nádherná súprava. 10 z 10. Vlado má doma tento Zetor 7211 s čelnou hydraulikou a betónovou vlečkou. 9 z 10. Po čiastočnej generálnej oprave nám posiela svoj Zetor 6718 Pavel. 10 z 10. Nádherne máte porobené tie svoje traktory. Tadeáš nám posiela svoj Zetor 4011. 10 z 10. Jakub nám posiela svoj zelený Tuber 40. 9 z 10. Tak čo poviete na toto duo? Lukáš nám posiela tento JCB Fast Track 3230 a Classic Serion 3300. Paráda. 10 z 10. A máme tu ďalší traktor z kategórie ako nový. Sebastián nám posiela tento nádherný Zetor 6245. 10 z 10. Ďalší nádherný kúsok. Jozef nám posiela túto Škodu 30 z roku 1949. 10 z 10. Takéto nádherné duo má doma Michal, konkrétne Zetor 7011 a 7211. 10 z 10. A teraz pozor, Tibor má doma takto nádherne zrenovovaný Zetor 25A po pradedkovi a majú ho v rodine 60 rokov. 10 z 10 a klobúk dole. A na záver tu máme klasiku, ktorú nám poslal Jan, jedná sa o Zetor 50 Super. 10 z 10. Ďakujeme za každý jeden traktor, ktorý ste poslali a nezabudnite ako vždy podporiť svojich favoritov, vždy v komentároch nájdete názov traktora a ten, ktorý sa vám najviac páči, tomu dajte like. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.